Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa JavaScriptovej knižnici menom PiFi.js. Hlavným cieľom dnešnej lekcie bude ukázať rozdiel medzi funkciou setup a draw. Prejdeme do priečinku s našim projektom menom PiFi.co. Spustíme si tu náš editor Microsoft Visual Studio a spustíme aj server, Light server. Vymazal som obsah súboru 1.js. Začíname s týmto súborom oznova. Ponechal som iba index.html. Takže začíname to funkciou setup. Túto funkciu definujeme, ale nevoláme ju. Volá ju automaticky jedenkrát p5.js. V tejto funkcii vytvárame plátno. Jeho rozmery budú 500 pixelov na šírku a 500 pixelov na výšku. Pozadie, jeho farbu môžeme definovať buď v tejto funkcii setup alebo vo funkcii draw. Aký je v tom rozdiel? Ak definujeme túto funkciu v setupe, tak zostáva pozadie stále rovnaké. Ak tú funkciu definujeme v draw, tak stránka sa periodicky premazáva. Pozadie zvolíme čierne. Nastavíme tiež farbu ťahu na bielu. Čiže kód bude 255. Teraz prejdeme na tú funkciu draw, ktorá sa vykonáva opakovanie toľkokrát, aká je hodnota frame rate, čiže koľko snímok za sekundu sa zobrazí. Môžeme si to ukázať tak, že si tu vytlačíme hodnotu frame rate. Tam si zobraziť konzolu Alt Command I a ten súbor si uložím. A vidíme, že frame rate je približne 60. To znamená, táto funkcia draw sa zavolá 60 krát za sekundu. Môžeme si určiť aj vlastnú hodnotu frame rate. Nastavíme to napríklad na 30. Vložíme a teraz vidíme, že táto funkcia sa volá približne 30 krát za sekundu. Môžeme to dať preč. A čo budeme v tej funkcii draw robiť? Nakreslíme bielu čiaru, ktorá sa bude postupne pohybovať nahor a keď narazí na horný okraj platna, tak sa potom objaví na spodu. Tak na začiatku bude hodnota riadku, hodnota y tej čiary stovka. Y sme vytvorili ako globálnu premennú. Tu sa bude tá čiara pohybovať smerom nahor,
Takže y budeme postupne zmenšovať o jeden riadok každú snímku. Takže ak ponecháme frame rate 30, tak za sekundu sa vlastne posunie o 30 riadkov smerom nahor. Tú hodnotu zmenšíme o 1 pomocou y minus minus, čím sa zmenšuje hodnota y o 1. Mohli by sme to písať aj takto. Y sa rovná y minus 1. Alebo je aj ďalšia možnosť. Y minus rovná sa 1. Ja ponechám túto možnosť. A ak sa tá čiara dostane úplne hore, to znamená, že jej riadok bude menší ako 0, vtedy ju vrátim späť. To znamená, y nastavím na výšku. No a nakoniec vykreslím tú čiaru. Pomocou funkcie line. Takže začíname v stĺpci 0 v tom riadku y. Skončíme úplne na konci, čiže v stĺpci šírka platná a v tom istom riadku. Môžeme si to uložiť. A pretože nemážeme pozadie, tak to vyzerá takto. Nakoniec je všetko biele, celé plátno. Presunieme to pozadie zo setupu do draw. Uložíme. A teraz vidíme, že sa nám pohybuje iba tá čiara, čo sme chceli. Keby sme zmenili frame rate napríklad na 1, tak sa tá čiara posunie o jeden riadok za 1 sekundu. Takže ten pohyb bude úplne pomalý. Uložíme. Je 7 hodín. A vidíme, že tu máme pomalý trhavý pohyb. Takže myslím, že by mal byť úplne jasný rozdiel medzi fungovaním funkcií setup a draw.